On, silný a odvážny muž, bojujúci voči nepriateľom svojho národa. Ona, neviestka v službách falošného boha, nasadená, aby ho zničila. Príbeh starý vyše 3000 rokov, až desivo súčasný. Samson a Dalila od 24. mája v opere Štátneho divadla Košice. Hlavní partneri Ribeye Stars, hotel Lomnica, US Steel Košice. Partneri Slovenská sporiteľňa Termostal Mráz. Mediálny partner Zoznam.sk.